práve Vladovalo, ktorý stál na tej prvej štartovej čiare, mal obrovské problémy sa s nej odlepiť a dokonca s 567 Jančire už nám ostáva stáť na štartovom rošte. Tak dovolím si tvrdiť, že počasie nám do týchto chvíľ veľmi výrazne zamiešalo. Zatiaľ priebežným Milan Greguška máme známkou čele a už pomerne na treťom mieste. Máme Miravala, ale ten musí nás na povednú dvojicu. Víťaz predchádzajúcej kvalifikačnej jazdy problémy mal a budeme musieť použiť dole určite žltú vlajku Rastio Lamoš. Toto je veľmi, veľmi nešťastné zapadnutie, ak sa Rastiovi odtiaľ nepodarí vyhrabať. Rastio ostal visieť doslova pod semaforom, tak semafor je veľmi, veľmi testovaný počas tohto víkendu. Najskôr nám hľadám vyššie zrušil. Teraz Rastio Lamoš zamalkoval. Je tam žltá vlajka. Vyvezená na stanovišti číslo 1 na kaleničku na budú musieť preto prejazdiť dávať pozor. Dá sa viacej do tej vnútornej skore. Milan Greguška suverénne včera do svojho a kto s ním nemusí niečo má s autom. Palovci. Miro aktuálne na tretej pozícii. Aj tu máme ďalší problematický prejazd. A opäť výrazné mávanie žltou vlajkou, ako si s tým Pavel Čobrda poradí. Veľmi dobre musel sa uhýnať aj Radovi Adamikovi, aj obstavenému Mauraku Rastia Lamoša. Ešte nie. A dovolím si tvrdiť, že táto kvalifikačná jazda sa Vladovi Valovi vôbec nedarí. A Milan Greguška tam má problémy, tak si to predstavte. Sledoval som pravú stranu a popri tom na šestke žltej vlajky, pretože tam máme obstavenú Feliciu Milana Gregušku, čož ale znamená. Tak, kvalifikačná jazda plná stratov, plná prekvapení a určite aj tí papieroví favoriti s ňou spokojní nebudú, naopak práve Máťo vydarený, myslím, že bude veľmi, veľmi spokojný. Milana Gregušku stalo. V tom prípade aktuálne máme na trati dve nepojazdné vozidlá a tomu nám ešte aj Jančire už ostal vysieť na štartovom rošte. Takže pravdepodobne 3 odťahy budeme potrebovať. Nič to ale nemení na fakte, že Maťo vydarený sa blíži do cieľa. Trošku aj Mirovi Valovi skomplikoval, ktorý prichádza do cieľa na druhom mieste. Maťo vydarený a Miro Valo. No tak sa nám to, priatelia, poriadne premiešalo. Vladovalo.